Vítajte v ďalšom videjku, ktoré som pre vás pripravil, a to je o tomto nožiku, ktoré som si objednal od stránky knifestock.sk. Táto stránka ma milo prekvapila kvôli tomu, lebo mi pribalila ešte do môjho boxu, ktoré som si objednal, ešte ďalšiu vec, ktorá je vlastne tu pred nami, organizér na vreckové nože. Ak by ste mali záujem o tento organizér, mi napíšte do komentára a urobíme nejakú maličkú súťaž medzi tými vami, ktorí budete komentovať, a jeden z vás získa tento organizér. Aby ste aj vedeli, čo vlastne získate, tak to je tuna. Bez toho, že by som ich neoslovil vlastne tú stránku, že budem niečo robiť ohľadom toho nožika, lebo mi hlavne išlo o tento nož, tak vlastne mi pribalili niečo. Není to žiadna platená reklama, ale ďakujem veľmi pekne Knifestocku, že na to mysleli. A takúto pozornosť si veľmi vážim, čo oni dali. A ešte ku tomu mi pribalili takúto čiapku alebo šál, alebo na čo si to už využije ten dotyčný, ktorý vyhrá aj tento organizér, to už je na ňom. Máme tu na nôž od značky Böker. Tento nôž je manufakturovaný a bol vyrábaný kedysi v Solingene v Nemecku, ale teraz už tento nôž je niečo podobné ako Cold Steel alebo ostatné značky, začali sa vyrábať všade na svete, po celom svete. Ale táto séria Böker Magnum, tak táto sa úplne výnimočne vyrába v Číne. Vychytal som to, ale nevadí. Výrobca neodporúča tento nôž nosiť na opasku, ale odporúča ho nosiť v nohaviciach. Tento nôž, ktorý máme tu pred sebou, má oceľ 440A, čo tu vidíš. Je to na tabuľke niekde ako AUS 8 alebo AUS 10 a niekde blízko pri tom, ale asi AUS 8 skôr nižšie. Toto je veľmi obľúbená oceľ, ktorú vlastne Čína používa pri nožoch vreckových a vidíš ich aj na AliExpresse, ale táto cena za túto kvalitu je extrémne úplne že vyhovujúca. Čo sa týka týchto klipiek, čo na nohavice, to si vieš aj vymeniť, aj dokúpiť, keď máš chuť meniť, ale podľa mňa to je úplne že pevná klipka, ktorá vlastne ti bude slúžiť veľmi dlho a netreba tam nič robiť. Čo podotýka aj výrobca pri týchto nožoch je to, že treba čepel olejovať a čistiť. Zrejme sa tam môže nastať nejaká korózia alebo niečo. A ešte k tomu, týmto tu na dvom šrubám, ktoré vidíte, tak to je presne na to, že by ste si mohli s jednou rukou otvárať nož, ale kvôli čomu je tam šruba a prečo je tam ešte aj imbus. Böker sú dosť premakaný, čo sa týka toho, že ešte vám ku tomu pribalia aj jeden imbus na to, aby ste si to mohli odmontovať. Kvôli tomu, lebo myslia na to, že niektorá krajina neumožňuje nosiť takéto vreckové nože. Teraz presne neviem, ktorá krajina alebo o kom ide, ale niektoré štáty ani vôbec nepovolujú ani nože mať pri sebe, hej, poprvé, ale túto časť si vieme odstrániť a nemôžeme otvárať s jednou rukou, keď odstraníme túto našu šrubu, aby sme si možno mohli otvárať iba takýmto štýlom nôž. Ale keď už je to záchranársky nôž, pôvodne, čo vlastne tvrdia, a tu na tom píše, že je to záchranársky nôž, tak mohli akurát domakať na tom jednu jedinú veľmi dôležitú vec, že tu na konci, čo sa nachádza tento rozbijak na sklo a s tou ihlou, tak je to docela tupá ihla, tam není absolútne tam taká, že proste by som s tým vedel extrémne rýchlo rozbiť okno, ale možno je to úplne dostačujúce na to. Čo sa týka noža, pod akým uhlom brúsiť tento nož a akým štýlom brúsiť tento nož a na čom neodporúčam nabrúsiť nož, keď chceš, aby táto oceľ, pozor, 440A, že by ti vydržala ostro dlho. Táto oceľ je dobrá oceľ pri vreckových nožoch, keď nemáte veľké predstavivosti a nepoužívate na náročné práce nôž každý deň. Táto oceľ je brúsená od začiatku výroby pod uhlom, hneď zistíme. Väčšinou sú nožiky tieto malé aj Victorinoxy, aj Böker, všetko pod uhlom 25-26, ako aj tento je, ale z druhej strany máme uhol 20. Tu si viete všimnúť, tu si pozrite, neviem či vidíte, nevidíte, ale jedna strana je pod uhlom 25 a druhá je pod uhlom 20. Pozor, určite tu chceli mať výbrus pod uhlom 25 akurát, môže nám tu narobiť nejaký ten skok kvôli tomu, lebo tu výbrus fazety celkovej tu z tej strany, alebo nie vlastne, tu z tej strany sme mali 25, tak vlastne tu možno naša čepel má užší výbrus o niečo,
a z tej strany má širší a možno nám odzrkadľuje laser to, že je to uhol 20 na jednej strane. Ale čo sa týka fazetík, tak tam nevidím absolútne, že by tam bolo niečo nesymetrické, tak si myslím, že tam bolo niečo vyťahnuté možno len o kúsok vyššie, alebo tam niekto líznul prst, ale má to byť brúsený pod svojím vlastným uhlom, pod uhlom 25. Tu sa potom ešte nám nachádza taký jak maličké úplne mini dláto alebo mini skalpel na pás a rukoveď je z materiálu G10. Pri kúpe týchto nožov potrebujete vedieť akurát aj to, že na začiatku hneď vidíte pri kúpe, že ktorý nôž odkiaľ pochádza. Tam vidíte, čo je na konci, že manufakturovaný nôž bol v Nemecku, ale vyrábaný PRC to je v Číne. Takže Čína si stále nájde nejaké to označenie, aby nevedeli ich nejako identifikovať rýchlo ľudia, že by tam nepísalo, že Made in China. S čím brúsiť tento nož, že by ostal fakt, že tak ostrý, aký je teraz, a hneď aj ideme odskúšať, že aký je ostrý. Docela je nož ostrý, ale by som ho ešte asi možno prebrúsil. Ale na čom udržiavať ostrosť? Stále podotýkam, opakujem v každom videjku, že kožu treba používať na to, aby nož bol ostrý stále a nie oceľku pri takých nožoch, hlavne pri vreckových nožoch žiadna oceľka. Kým to není keramická, s ktorou si udržiavaš naostrený nož, tak fajn, s keramickou môže, ale s ocielkou, ktorú kúpiš za 5-6 eur, určite neudržiavaj ostrosť tohoto noža, lebo ti to prehodí hneď fazetu na druhú stranu, s ktorou vytvoríš ihlu, potom ktorú potrebuješ odstrániť, a to vieš odstrániť aj nejakou brúsnou pastou samozrejme, ale na čo si robiť robotu zbytočnú, keď ten nož môže byť ostrý aj bez toho, že by sme ho zase museli brúsiť s niečím. Ale s čím brúsiť? Máme tu na to buď KMFS-ku, keď chceš doma brúsiť tento nož lacnejšie, alebo máme tu na to Lansky, ale pri Lansky nevieme zase nastaviť uhol, takže radšej takúto buď KMFS-ku, alebo túto brúsku, pri ktorej vieš sám ty si vlastne nastaviť svoj uhol a s takými brúskami vieš brúsiť perfektne tento nož. Alebo, čo je najlepšie, na kameni. Ja mám kameň na také maličké vreckové nože, si udržiavam ostrosť s kameňom od značky slovenskej Rossutec a s tým si pekne viem udržiavať ostrosť, akurát toto je zrnitosť 8000, ale ja vlastne tie nože používam iba len tak pre seba, a že by som mal peknú fazetu lesklu, tak vlastne tento kameň mi pomáha pri tom. A kvôli čomu kameň a nepodporujem momentálne teraz pri tomto moju brúsku Tormek. Tormek ti urobí z toho dutý a neurobí ti z toho takýto rovný, ktorý potrebuješ mať pri takých vreckových nožoch. Čo sa týka tohoto výbrusu noža a ostria, musíme vedieť to, že nemá takú dlhú životnosť ako napríklad tento pri takýchto nožoch. Kvôli tomu, lebo je to oceľ 440A. Kebyže sa nabrúsil pod dutým výbrusom nož, tak možno by ten nož dlhšie vydržal pri oceli D2, ale pri oceli 440A je radšej lepšie mať rovný výbrus, lebo bude mať dlhšiu životnosť určite ako brúsený s týmto dutým výbrusom. Preto odporúčam brúsiť s týmito brúskami ako na kameni, na KMFS-ku alebo na tejto brúske, aby si mal tam rovný výbrus a dlhú životnosť. Potom ako si svoje nože nabrúsil, nezabudni použiť pastu, ako ti odporúčam, a udržiavať ostrosť iba na koži. A takto budeš mať tento krásny svoj nožiček ostrý dlho, lebo každý jeden z nás žije viac spokojnejší, keď má nož doma ostrý. Alebo keď ideš do prírody a vyťahneš si tento nož a budeš mať ho extrémne pekne nabrúsený a každý len bude chcieť tvoj nož nejak schabať. Takže dávajte pozor na svoje nože a pekný deň vám prajem. Ahojte.